Ja som teda tu. Je to tu malinké a útulné. Za touto doskou. Fajn. Ja a Pierko sa môžeme usadiť tu. Je to tu malinké, ale pekné. Taká malá priehlbinka. Dobre, Pierko. Zostaň tu. Ja si idem zriemnúť. Mal by som byť niekde blízko nich. Nerád to priznávam, ale Lucy sa mi páči. Budem tu. Ja sa usadím tu, je to síce vysoko a je tu priveľa snehu na moju lápku, ale je to dobré. Je to prekrásna biela krajinka. A náhodou je to zábava. No, ja sa usadím a niekde tuto. Je to malé a útulné. Kam sa usadím ja? Ahoj, Harry. Chcela by si bývať so mnou? Ja? No, samozrejme. Poď ďalej. Je to tu útulné. Možno by bolo lepšie, kebyže idem sem. Bývam hneď nad Jackom, teda nad Harrym a nad Miou a zároveň je tu pekne veľa námrazy a snehu. Toto bude príjemné.